Skrátka sa ani nedá. Nie, no tak aj mne to príde sami také nereálne, ozaj, že ak z filmu, a vôbec by som nečakala, že sa také dačo stane. To bol, alebo nazvieme to flirt. No a keď to skončilo, tak on vlastne nechcel, aby som od neho odišla, alebo z Talianska, aby som odišla. No tak chcel, že až zostanem pri ňom. No a keď som tam nechcela zostať, chcela som ísť na Slovensko nazad, no tak prišiel sem za mnou. No a spravil to, čo spravil. Hej, on si ma našiel akože pod zamienkou, že nejaké papiere potrebuje ešte so mnou podpísať a tak, že čo ma tam podhlasuje z Talianska, lebo som vlastne robila pre neho. Tak ja som mu uverila, no a prišiel sem na Slovensko, že je taký ochotný, že príde sem, hej, a tak. No a keď sme sa stretli, tak vlastne tam nebol nejaký čas na rozmýšľanie, no a hneď začal strieľať. No už to bolo. O polnoci. Vlastne išiel z Talianska sem. No a ako som už povedala, tak zavolal, my sme sa stretli. No a nečakala som to, že by takéto niečo mohlo v reálnom živote sa akože stať. Nečakala. No keby som to čakala, by som sa podľa toho zariadila, ale neviem. To bol taký moment, že to ani akože nenapadne človeku, že ozaj by sa niečo také stalo. Ježiš, no, to, k tomu sa ani ja nerada vracam. Ale to, ako som povedala, to bola minútka, neviem, to bol krátky okamih, že vlastne to som si ani ja neuvedomila, že jak sa to chytro odohralo. Neviem, ja už vlastne, keď ma postrelila, som spadla na zem, tak už vtedy mi to tak nejako došlo. Takže potom už som to nejako ani neriešila, keď mi to podali v nemocnici. No, on si odsediel, ale akože veľmi krátky čas. No a teraz je už na slobode. Nie, raz ma kontaktoval cez internet, ale už nie teraz. Tak bojím sa, no ale čo mám, keď aj niekde by som, ja neviem, keď som mala nejaké pochybnosti, alebo čo, strach, hej, keď som policajtom, alebo čo, tak mi povedia, s tým nič proste nemôžu robiť, no.